Od vodu tečie zlato, vláda urobí z vody strategickú surovinu. Nášho veľvyslanca v Británii čakala ťažká úloha. Hral sa s deťmi Ivany Bórovej. Depešáci sa vrátia na koncertné pódia a novinám Jojky poskytli exkluzívny rozhovor. Dave Gahan, Martin Lee Gore a Andy Fletcher. To sú tri osobnosti, ktoré tvoria dnes už legendárnu skupinu Depeche Mode. Tá už o pár mesiacov zavíta v rámci svojho turné aj do Bratislavy a pri príležitosti oznámenia tejto radostnej udalosti sa naši jojkári ako jediní zo Strednej Európy stretli osobne s týmito pánmi muzikantmi. Sledujte, čo im Depešáci všetko porozprávali. Hi, I'm Dave Gahan from Depeche Mode and you're watching Novini on TVO. Dámy a páni, ako jediný v Strednej Európe vás osobne pozdravil Dave Gahan, líder skupiny Depeche Mode. Už o pár mesiacov zavíta na Slovensko osobne, a to už po tretíkrát. Vždy je to iné, nikdy to nie je to isté. Tlačovú konferenciu, na ktorej Depešáci oznámili, že sa chystajú na turné, sledovali naživo nielen novinári a fanúšikovia priamo v Paríži, ale prostredníctvom internetu aj milióny ďalších nadšencov po celom svete. Práve sme dokončili nahrávanie nového albumu. V rovnakom čase sme už uvažovali nad tým, že sa vydáme na turné. To začne na jar 2013. Nečakajte, že na turné budeme hrať iba veci z nového albumu. Musíme myslieť na publikum, ktoré je rôznorodé. Martin Gore sa na turné teší o to viac, že našiel v hraní pred masami fanúšikov nový rozmer. Na turné Playing the Angel som prestal s pitím, odvtedy si koncertovanie užívam o mnoho viac. Roman Neuschl a Alexandra Hinková, televízia Joj.